Podcast. OK, pozdravujeme všetkých poslucháčov, všetkých divákov. Vítame vás pri sledovaní a počúvaní 13. Topcastu. Dnes tu so Spizim opäť tradične nesedíme sami. Prijali sme šampióna, a.k.a. prijal pozvanie Attila Vek. Attila, čau. Ahojte, zdravím vás. Attila, yes. Thank you so much, guys. Jak sa máš? Povedz takto. Ďakujem pekne, výborne, keď vás vidím. Vaško, vítajú nás v Topcaste. Sme radi, že tu máme takéhoto veľkého šampióna dneska. Tak nám povedz takto z poslednej doby, jak bolo v Las Vegas napríklad. Vieš čo, začíname tak, že Las Vegas bolo veľmi dobre, ale až tak k tomu, že ten zápas nám bohužiaľ nevyšlo, ale tá cesta bola veľmi zaujímavá, aj taká výživná, by som povedal. No, to by sme chceli mať. Začalo to tak celé, že vlastne Lajoško už tam išiel týždeň predtým, ja som musel byť doma, lebo chalani ešte mali v sobotu zápas v Oktagone, tak my sme vleteli vlastne s Edkom, majiteľom gymu, pondelok. Mali sme letenky, tak sme, že leteli najprv, že LA, zobereme auto, odtiaľ ideme do Vegas, že 500 kilometrov, troška si pozrieme. Road 66. Áno, yes. Áno. Víš, to je krásna veci. Cesta, parkovať sa áno, yes, to... vieš, není odpovedal po anglicky. Yes, road 66, no problem. A potom vlastne sme išli na letisko, o 7 ráno sme mali letieť, išli sme tam o 3 v noci, tak jasne nikto tam nebol a o 6 otvorili gaty a dali sme tam vlastne tie víza alebo ESTA, čo sme mali a hovorili, že musíme čakať hodinu, nech vám potvrdí Amerika, že máme zelenú. Tak čakáme tam s Edkom, hladný, smadný a dojde ten gáďo a hovorí, že je to zamietnuté. A hovorí, čo je zamietnuté? Že nemôžeme ísť do Ameriky. A on, že prečo? A čo máš povedať, Bimno? Prečo s tým nevedeli, som ani rozprávať? What's this, please? Help me. I'm Attila, the champion. No problem. Domu. Tak sme nedostali žiadny dôvod, že proste nevedeli sme, že prečo nám odmietli, o UFC nám poslal TST a všetko, on všetko je vybavené a proste my išli sme domov. Tak sme jedom sedeli vonku, čakáme na taxi a hovorím mu, že víš čo, už taxík ide za 5 minút, poďme do Vídňa na nákupy, veď aj tak nechodíme, je lockdown, tak tam prespíme aspoň jeden noc a potom ideme domov. Tak hovorím, poďme, tak išli sme do Vídňa, išli sme do hotela, jasné, že hotely, ideme donútra, že všetky hotely zavreté. A hovorím, že no super, a teraz čo máme robiť, že musíme vlastne bookovať cez booking, akože biznisovo tam pustia, tak pustili, tam sme stáli, bookli sme to cez internet a išli sme do hotela a hvala Bohu, že vlastne mali sme tím na Slovensku, ktorí riešili tie víza a vlastne na večer sa nám vybavilo, že proste môžeme na druhý deň leteť, ale tie prvé pletenky nám prepadli. Takže takto začala naša cesta. Si museli kúpiť nové letenky, áno, hej? Tak sa to trošku... Presne, akože... takto začala. Very expensive trip. So much. And business class too, brother. Not normal situation. A takže sme sadli do lietadla na druhý deň a išli sme, tak sme išli do LA. Krásny LA, slnečný. Prvýkrát si tam bol? Áno, myslím, že áno. Áno. Ale mňa akože takto nelákajú tie mesta, lebo veľa som bol v Amerike, keď som vlastne bol tej rebelátor, ale nikdy ma to neostavilo, že niečo by som pozeral, lebo takto, v tomto som nejak iný. A vlastne išli sme z letiska zobrať auto, zobrali sme taký veľký Chevrolet, víš, taký gangsterský, americký, dali sme, víš, Spotify, hip-hop, všetko, čápky dozadu, tílko. A dali sme Vegas, že 500 kilometrov, že proste sme tam za 4 hodiny, lebo tam je strašne rovná cesta. No. Tak ideme, dostali sme sa do takej zápky, že 7 hodín sme sedeli v aute, more, tam schorelo nejaký les, vieš, a 7 hodín sme sedeli v aute. 15 prúdovky. No brutálne, že ozaj, že 8 prúdovky. A potom nejak v noci o druhej sme sa dostali na hotel. Tam sme boli, tam Cezar Paláce vlastne. Ideálny čas pre Las Vegas. No, tam sme kúkli, žiadny lockdown, milión ľudí, tí starí gamblery more nevideli, už len očuli a všade žilo svetla. Žilo na prístrojoch už. Originál, to je vo filme. A vlastne boli sme ubytovaní Cezar Palace, kde sa natáčalo to po štvorici, po opici, nie? Tak to bolo pre mňa nejaký zážitok, jasne, že som wow, je to pekné všetko. A hneď som vyskúšal, mi dám 20 do automatu, jasne, že mi nevyšlo, tak hovorím, poďme spať, lebo tento deň vyrátali sme, že 52 hodín sme cestovali. A vlastne na druhý deň sme sa dostali k Lajoškovi, lebo tam už bola tá bublina UFC, že proste tam sa dostaneš, už nemôžeš ísť von vôbec nikam.
a všetko naozaj veľmi dobre išlo, aj tá váha, lebo to je tá prvotná, mm-hmm. hlavne pri neho, čo musí schudnúť 15 kg, mm-hmm. naozaj nemá z čoho, lebo on je nabitý a naprataný ze svalovú hmotu, víš, nejaký aj mončičák, takže v tomto je mu ťažké, takže všetko išiel dobre a proste už ten deň mal váhu, na druhý deň boli sme prví, odvážil to, naplnil to a výborne pomaličky vyspinká sa, večer ešte dal tréning, musel som ho krotiť, lebo videl som, že má strašne veľa energie a hovorím, že oddychu, lebo zajtra ideme do roboty, musíš byť hladný, tak vlastne všetko bolo dobre, vyspinkaný ráno, všetko, o jednej sme išli vlastne do haly a tam bola taká srandička, lebo proste to ešte vysvetujem ľudí, že prečo robím takú srandičku a náladičku, lebo ten zápasník, keď ide do toho zápasu, je non-stop, ešte má 4 hodiny do tej zápasu a musí sa sústrediť ten zápas, tak za 4 hodiny sa unaví. A troška robím také srandičky, vypne sa mu hlava, zasmie sa toto a tý poslednú hodinu, keď má ten zápas, tak vtedy vlastne sa sfokusujem a ideme všetko tvrdá taká rozcvička. Všetko dobre, aj sme išli donútra, že úsmevom, že tešili sa do toho zápasu a keď zavreli tie dvere, tak som videl úplne iného Lajoša. No, že proste... Nerozita ho prepadla? Vieš čo, to je také, že neviem, lebo keď hovorili som veľakrát, že keď chceme hľadať tie chyby, tak to nájdeme, môžeme rozprávať o tom hodinu, ale proste to je šport. Nesadne ti deň? Nesadne. Hoci čo, deň, nemá svoj deň, nevyšle ten zápas, nesadol mu ten super. Abo jedna myšlenka možno, ne? Že no hoci čo, kriety, no jasné, úplne, že zle sa zobudí ráno, vieš, že úplne, že zle. A proste, ja som už cítil z neho, že zle, lebo proste, ja keď mu stále kričím, tak ja mu zaj, jak PlayStation, že jak stlačím tie gomby, on to hádže, von všetko. A proste mal taký blok, že čo som vykrikoval, ja normálne 10% z toho počúval. Takže toto bola presne jedna z mojich otázok, že to ma vždy fascinuje, že keď niekto je v tej klietke alebo v tom oktagóne a ten tréner mu kričí, jasne. Čo má robiť, že či to fakt počúvajú tí. No to je tak, jasné, lebo ten bojovník, ako ja stále hovorím o sebe, vieš, originál je tak, lebo vlastne máš, lebo tam je DAO. Vieš, tu to nebolo nikto, ale keď napríklad bol zápas, ktorý 20 tisíc ľudí, nepočuješ. Ale tak si fokusovaný, že len počuješ ten hlas. Hej. Takže môže hoci kto ti vykrikuješ, ty si tak fokusuješ na ten hlas, že to počuješ. A ten tréner vlastne na to, lebo nevyprá to, že choď, to sú neni trénové, zabij ho, bojono, chyť ho, haď byť. Proste ty vidíš tam tie situácie, možno si čo ten zápasník nevidí. Vieš, takže tam vidíš ten priestor, že má dole tú ruku, teraz tam pustí tú nohu, pušky, vieš, má tam to otvorené, teraz je tam priestor na tú prednú nohu, lebo ty to tam vidíš, ale ty to úplne ináč vnímaš toho zápasníka. Ak máš rozohratý vlastne s tým svojim zverencom túto hru, tak to ide takto, ale musí ti veriť. Vieš, že čo povieš, nie, že niečo halabajkáš, čo proste nejde, jak vo futbale, to isté. Musíš mu proste beriť. A si to po slovensky alebo po maďarsky? Po slovensky, ľahšie nevie po maďarsky. Všetci myslia, že vie, ale nevie, nerozumie. To som myslia, že keď napríklad potom, dajme tomu, že slovenský zápas, to je troška ťažšie. Že tak je výhoda, keď máte svoj jazyk. A nemáme jazyk, tam máme odbodované. Aha. Napríklad ABC, 1, 2, 3. Vieš, lebo poviem, že už sa sústred na ten nástup, vieš, tak nie je ten druhý trulo, že to počuje, že čo chce urobiť, vieš, ale neopoviem, že kick, ja, že víš, ale sústred sa s úderom to Bčko. Vieš, takže máš to okódované. Lepšie, keď je cudzinec, vieš, že po anglicky tam nerozumie, ale tie slova niekedy, že víš, high kick, low kick, to je to isté, takže on to vie. Že a myslíš si, že teda tie zápasy bojovníkom najviac prehrávajú myšlienky v hlave, že proste, že prehrajú ten zápas na základe toho, že úplne sa proste buď zlakne, alebo, ja neviem, hodí nejakú spatečku. No jasné, určite, lebo sme všetci veľa typov ľudí poznáme, takisto, že veľa ľudí poznám, že na tréningu je naozaj že zabiják, neporazí ho nikto a keď dostane do toho zápasu, že ide tie tri kroky do tej klietky, zavre sa dvere, ten dáv ľudí a proste nie ten človek. Zosere to, zosype sa. Ale to tým sa vyvíja, že už cítiš to v šatni, napríklad, že minulý týždeň som bol chorý. A už vymýšľa. Veď, no, ja mal som sparing a troška som udrel ruku, vieš, a už hľadáte dôvody, vieš. Keby náhodou nevyšiel. Čiže normálne sám sa mantruje už na tú prehru. Ale tým pádom to je zlé, lebo sám seba zežereš, vieš, proste už hľadáš ten dôvod, aby už bolo potom. Vieš, po tom zápase, že proste čo keď náhodou prehrám, tak čo môžem povedať, vieš, akože, ale dám to najava. Tak práve preto je to veľmi dôležité pri týchto športov, sú to podľa mňa pri všetkých vrcholových športov. Sorry, že takto vyprávam emócie, aké by som naondený. To sú veci, ktoré som ja vieš, že proste nepočul, pri tých vrcholových športov, že ten mentálny couch, vieš, áno.
lebo zase, to je zase názor pre iných fighterov. Niekto hovorí, že mentálny kauč som sám sebe, lebo život ma naučil, mentálny kauč je môj otec, môj neviem kto. Ale vlastne ten mentálny kauč ide o to, že tomu človeka musíš mu uveriť. A tomu človeku tak uveríš, že dáš mu dôveru, otvorí sa mu a proste uveríš mu. Ale nemôžeš uveriť takému človekovi, ktorý v živote nič nerobil takéto podobné. Napríklad nemôže byť mentálny kauč, podľa mňa môj názor, že kto robí biznismenov a tenisistov, nemôže byť mentálny kauč bojových športov. Lebo jak ty môžeš vyprávať, že čo ja mám tam robiť, že v živote si to necítil. Tak preto máme takého vyvoleného, porá sa Radek Ševčík a on bol vlastne prvý black belt na Slovensku jiu-jitsu. Takže on vie, že o čom rozpráva, keď vie, že niekto ťa zalahne, čo máš robiť a takto. Takže ja som s ním aj robil v Amerike a potom také naše cesty rozpojili sa a vlastne teraz sme zase ho našli, keď som sa zápasil s Carlosom a 4 mesiace som s ním robil. Ale akože 80% môžem ďakovať jemu určite. Toto zaujíma aj mňa strašne, lebo my tu v Topcaste riešime také, že kľúče k tomu, ako byť úspešný, alebo ako sa nezblázniť z úspechu naopak, ako si zachovať nejakú mentálnu rovnováhu a podobné veci. Aby som dneska rád akože presne do tohto načrel, do toho mindsetu bojovníka. Tieto všetko, čo si povedal, môžeme prebrať. No jasné, však to pôjdeme postupne, ale teraz by som chcel najprv to, že aký je ten rozdiel medzi proste priemerným bojovníkom a šampiónom, víťazom. Vieš, je to fakt celé v hlave? Je naozaj pravda, že najväčší super je ten chlap v zrkadle? Ja si myslím, že určite áno. Vieš, dá si takú otázku, že normálne mám zimovú rámku. Prisahám, že normálne zimovú rámku mám. Že áno, že proste sú veľakrát je to nejak hovorené, že šampión a toto, jak to dosiahneš a tak. Určite, že potrebuješ tam obrovské šťastie. To je jak vo všetko. Šťastie? Šťastie je obrovská vec. Že, ale aj takisto, aj v biznise, aj jak vy, interpreti, hoci čo športe, to šťastie, keď nemáš pri sebe v živote, tak máš to troška ťažšie. Myslíš také, že ale nedám všetko na to. Áno, že ten že sa to nezraníš. Áno, že to že veľa vecí. No jasne, lebo to je šport, čo robíme to, že naozaj v jednom zápase môžeš sa zraniť tak, že v živote nemôžeš zápasiť. Vieš, môžeš sa ochoriť tak, že nebudeš mať hlas. Tak už šťastie to je veľmi dôležitá vec. Potom druhá stránka je určite to, že ten vytrvalosť. Proste, že ten človek nemôže ísť do toho tak, že proste idem, pozápasím, zarobím peniaze, budem kúpovať toto, toto a proste, víš, to nejde takto ľahko, lebo keby ide takto ľahko, tak by boli všetci šampióni. Každý by bol úspešný a toto, vieš. Takže proste vytrvalosť, výdrž a proste to srdce bojové, vieš, ale takisto aj to srdce bojové podotýkam v tým, že to je pri vás, pri športovcov, pri biznise, lebo stále toto celé, že niekto je úspešný, to je už jeden celok, že to je jedno, že v jakom športe, v čom, ale proste tak nejak vybudoval. Nikto nedostal ten úspech zadarmo, takže niečo preto musel urobiť. Takže určite ten vytrváš to bojové srdce. A najdôležitejšie určite to, že keď človek padne na to dno, že proste keď je najhoršie a tedy je to najľahšie tam prestať, a vtedy sa zobudiť a ísť ďalej. Aj keď možno, že na tej ceste sa ti nepodarí, zase padneš, ale vtedy ten je ten zlomový bod, že môžeš byť vyvolený, že sa zobudíš aj 3-4 krát a ideš ďalej a proste do toho cieľa. Ale potom možno, že aj pri tom cieli potom padneš a už nedotiahneš. Lebo to je na tom, že to je ten najsilnejší, kto ešte aj tam pri cieli sa zdvihne a ide ďalej. To sebavedomie. No. Mne sa toto páčilo strašne na tvojom filme, keď som bol v kine. Keď si premiéroval svoj film, ktorý teraz je na Netflixe. Teraz úžasný som úspech, ináč paráda, ďakujem, že si na Netflixe, to je veľký štýl. Big boss, sa, jedna z vecí, ktorá ma na tom filme najviac, čo som si všimol, až som mal presne zimomriavky pri tom, bolo, že keď som si uvedomil, jak strašne veľa dní a týždňov a mesiacov je tá príprava, a všetko to vrcholí potom v pár minútach v tých to kolách extra, na tom onom. Že proste ty fakt ideš mesiace za niečím, čo takto vybuchne aj čo teraz, takto vieš, proste prejde za minútu a v tomto svete tých instantných potešení, kde všetci chcú všetko rýchlo a hneď teraz si chcem pozrieť ten film, stiahnem si to na Netflixe, kúkam to, alebo teraz chcem vidieť tú krajinu, bukem letenku, idem, vieš, že všetko je strašne rýchle, všetko je instantné a bojovníci, ak tí musia proste mať tú vytrvalosť, jak si spomenul, ale že čo ťa proste udrží na tej ceste, že to nevzdáš polke, že kokos, toto je moc dlho, nechce sa mi. A hlavne potom, keď napríklad si posledný zápas prehral, asi teraz, že down, že ty sú taký, že Attila už skončil a už si one, vieš,
už nikto ti neverí, keď si posledný zápas no, prehral. Každý ťa hodnotí podľa toho posledného zápasu. A teraz, že ty si posledný zápas prehral, a teraz čo ťa donúti, čo ťa motivuje na to, aby si si ďalších 9 mesiacov dokázal proste trénovať a makať ako život, aby si ten ďalší zápas mal šancu zase. Vieš, čo to motivoval ma určite to, že to by som klamal, že motivoval ma to, že väčšinou ľudí hovorí, že motivoval mi tí hejteri, že proste neverili mi a proste ja mám sebe a ukážem mi. Mm-hmm. Ale to by som klamal. Ja naozaj ma motivovalo to, že proste ja viem, že som niečo dal na ten stôl, že som bol najlepší na svete roku 2013, že vyhral som druhé najväčšie organizácie ten titul, takže mám v sebe niečo. A aby som to dokázal sebe, nie ľuďom, sebe, že prečo som ja vlastne bol niekedy nejaký majster, tak more tohoto šaška musím zežrať. Víš, že proste úplne jednoducho som to do hlavy, že on není žiadny fighter, lebo akože žiadne, nechcem ho ponižiť, alebo nič ondiť, ale keď normálny fighter na ňo pozrie, tak povie, že Carlos je jeden človek, ktorý je jednostranný zápasník, ale toto je MMA, proste on má extrémnu sílu, môže ma chytiť, tak ma roztrhne, ale nevedel som to, lebo ma nechytil, takže neviem k tomu povedať nič, ale proste jednostranný, takže vieme, že nevie udierať, boxovať, nič, takže proste hovorím, že ja Carlos som mal takýchto 50 predtým, že proste takýchto som zežral a hovorím, že len tuto musím hlave niečo zmeniť a k tomu potrebujem nejakú pomoc, akože som to priznal, vieš, akože nie, že ma nezobrala tá sláva, lebo aj toho potom dáme, že čo, jak určite, berem slávu. Určite, nie to, ale to, že proste už som mal taký komfort, že vlastne už som nemal nejaký cieľ, čo by som chcel dosiahnuť, alebo už som mal všetko, mal som ženu, všetko, už som mal, čakali sme bábatko a proste musel som niečo prepnúť hlave, že proste mám to ešte v sebe, potrebujem toho mentálneho kavča, aby sme sa vyjasnili, lebo my sme keď prvýkrát po tej dlhej dobe, prvýkrát sme sa rozprávali s tým mentálnym kavčom, tak som sa otvoril tak, debatovali sme, ja som mnou plakal, lebo on čo všetko povedal, tak to bolo pravda. Takže úplne ma videl, vieš, že brutálno. A tým pádom som mu extrémne uveril. A takže toto, že proste išiel som dokazovať sám sebe, že na to ešte mám. Vedel si, že máš natrénované, že to v tebe je? Vedel som, že nemá som ešte vtedy natrénované, no, lebo dostal som tú celý ponuku. Život trénuješ, áno, celý život trénuješ. A vedel som, že to nezabudne človek, ak bicyklovať, no, vieš, len to musíš našlapať. Máš to sebe. A môžem som, že musím vydržať takúto cestu, aby som proste išiel a zabil som ho. Takže dali sme dokopy celý tím. Chvála Bohu, že boli pri mňa tí ľudia, ktorí boli pre mňa najdôležitejšie v celej mojej kariére. Vieš, že proste na všetkej strane. Dali sme sa dokopy a že ideme to spolu urobíme. Tak vlastne ja vám poviem, chlapci, za tie 4 mesiace som nikdy nezažil takúto prípravu, jak teraz. Vieš, a poviem aj preto tým, lebo mám 35 rokov, budem mať 36 a nemôžem sa ja porovnávať, keď som mal 23, 24, vieš, teraz porovnajú ma s nejakým, čo je mladý, divý, bík. Ja som mal iné priority, iná mentalita, to bolo úplne iné. Takže úplne nastaviť sa tak, že na toho starého Atilku, toho mi pomohol vlastne ten mentálny kauč, že proste musel som vymyslieť jedného človeka, ktorému som dal meno, že Atilka, on bol ten zlý vlastne, kto ma chcel odhovoriť, že netrénuje a toto, ja som mu nahovoril a zrazu on to zmizol a už len bol starý Atilka, vieš. Úplne som mal psycho hlavu, že proste sociálne siete do kere, žiadne, vlastne môj manažer robil tie reklamné veci a tieto, ja som aj neriešil nič, úplne a to mi strašne pomohlo. A išli sme do toho tým, že 4 mesiace som normálne po každom tréningu, čo som išiel domov, dvakrát som mal tréningy, že ani raz som nemal dobrý pocit z tréningu. Takže vieš predstaviť, že ideš domov zdemotivovaný. Vieš, že proste išiel som z Bratislavy, slzy som mal očák a hovorím, že ty, toto potrebujem, more. Toto potrebujem. Stojí mi to za to. A vieš, stojí mi to za to, zabitý, zdechnutý. Z doma ma čakala tehotná žena, vieš, ktorá vedela, že jaký som a proste nemohla ona, vieš, nič, lebo ona bola pri mne. To sú tie chvíle, že kedy musíš vážiť tú ženu najviac, že čo potrebuješ, vieš, lebo tá žena, ktorá ťa nezežíra, čo ti dá, tak ona je pomoc, oporom, vieš, že aj tu sú tie veci, čo sú tie veľmi dôležité v živote. A proste hovorím, že išiel som úplne zabitý, zavraždený domov a furt som má hlave len toho Carlosa. Keď som sa zobudil, keď som išiel spať. A do toho ešte, keď som išiel niekedy na nákupy alebo niečo do potraviny, tak všade si ho videl. Pokladnička bol Carlos. Počkaj, zastavím ma človeka. Carlos! Čo, Tila, vyhráš?
Ale dobre, ja mu poviem na to odpoveď. Nie, idem prehrať, jasne, že vyhrám. Ale keď denne 50 ľudí ťa zastaví, týždeň, mesiac, dva, tak už ti z toho šibe, vieš. Takže vlastne našiel som také vypnutie vlastne, že som bol naozaj s tou rodinou a boli sme len pokope a nič ma neondilo, alebo išiel som na ryby. Vlastne keď som išiel na ryby, tam som len úplne odil som odicu a sústredil som na tú odicu a mal som vlastne úplne všetko vypnuté. A celé bolo to, že sorry, vyhodil som sa. Celé bolo to, že vlastne tá váha, vieš, že proste musel som chudnúť 15 kg. To je najťažšie na tom, nie? No ja mám to troška ľahšie, že mám z čoho. Mm-hmm. Vieš, ja neodvodňujem. Ja som málo z tých zápasník, ktoré odvodňujem. Mm-hmm. Mám takú dietu, schudnem. Ale to, že aby som sa nezranil, lebo každý jeden tréning za ten 4 mesiac je taký, že horší jak zápas. Mm-hmm. Takže vlastne ty tam zápasíš. Vieš, že proste ideš a tam len jedna sekunda a koleno vrití, víš, alebo lakeť vrití, alebo natiahnutý a mesiac nemôžeš robiť nič. Takže to je obrovské šťastie, keď ideš do toho zápasu, že už 50% máš vyhratý, máš váhu a si zdravý. Mm-hmm. A už len urob robotu, na čo si makal. Ja si ale úplne spomínam na ten zápas a ty, ak si vkráčal do tej plnej haly, úplne si pamätám tvoj pohľad, ty si nič nevnímal. Ty si už to mal proste v hlave, ty si už bol tak nadstavený podľa mňa, že ty si ho išiel presne, že ak hovoríš, že zožrať, že už si tu. Veril som ti to, hneď som ti to veril, ak si len vstúpil do tej haly. Že to... Aj to veľa ľudí pýta, čo máš v hlave, keď uvidíš tých ľudí, toto vieš. Takže... Nič podľa mňa, ty ja nevieš, že sú tam. No to je to, že to je ľahko hovoriť, že vypustí to slavy, ale to nejde to tak, že vypustí. Tým, že aj mám skúsenosti, že naozaj som aj zápasil, kde bolo 40 000 ľudí v Poľsku, ale to stále vnímaš. To je klamstvo, že nevieš, že nikto tam není, že vypustíš a není tam 20 000 ľudí more a ešte aj dotýkajú ťa. No, vieš, to je extrém, že proste. Ale ja som stále mal na tom to, že proste čo sme prebrali s tým mentálnym kaučom. Ja ešte 30 minút pred zápasom ešte som si volal. Ešte som si mal normálny call a prebrali sme ešte veci. Takže na mojej hlave bolo to, čo bolo plán, že vlastne idem celý čas, kým idem donútra, lebo to je najťažšie. Už keď si vnútri, už ideš to svoje. Ale ísť donútra tam, čo budeš mať v hlave? Tak v hlave bol som tam, že tých prvých 10 sekúnd, čo bude stať v zápase, to znamená, že povie jeho meno, moje meno, podáme si ruky, idem dozadu, dám si dole ťažisko, hýbem sa. Zase ide tam, podám mu ruku, dám si dole ťažisko, hýbem sa. A nič iné ti nešlo hlave, nešlo ti hlave, že mu udrem, alebo vyhrám, alebo prehrám, lebo to sa už preplece. Len týchto 10 sekúnd, bum, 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 stále. A keď vieš, že ideš donútra a dotkni ťa jeden zabijete, Carlos, teba, ty zabij ho, zomrieš, toto, víš, keď odtiaľ to zebeš, tým pádom dostaneš tam a môžeš si zavrieť a môžeš ísť domov. Vieš, že proste sám sebe uškodíš. A proste, jak sa to bolo, že ešte som donútra tých 10 sekúnd, dal som to ťažisko a dal som mu ten prvý úder, bum, takú zadnú. A tam som už vedel, že ho mám chyteného. Mm-hmm. Som cítil, že proste, že som rýchly na ňo, ľahký a on proste pomaly je, ďaleko je, snažil sa nejaký nástup urobiť, ale vedel som, že není šanca, bola tá otázka času. Vieš, lebo keď už ja robím nejakú otočku, skúšim som otočku, kopačku na hlavu, keď už ja cítim z tú moju nohu, kiptavu. Že si môžeš dovoliť kopačku. Tak už môžem dovoliť, vieš, no, tak už jasne. To úplne som bol inde hlave, vieš, takže to bola naozaj len otázka času. A ešte to, že vedel som, že keď vyhrám ten zápas, tak vyhrám tým všetko. A máš aj toto, keď, ja neviem, určite si zažil vo svojej kariére, že si aj prehral zápas, tak no, vieš, že už po tých prvých sekundách vieš, že máš problém s tým superom? To vycítiš. No jasne, vycítiš, lebo ja stále, aj keď kaučujem tým mojich chlapcov, tu máš to v sebe, pozor. A iba keď sedíš. Ale tvoj polo nenápadný pohyb máš, víš, že na diskotejke, tu nás kumore, čo je? A nie, to máš to v sebe vlastne aj pri prvých 10 sekúnd aj nepoviem nič s tým mojim zverecom, lebo poviem, že ty to vycíť, ten jeho rýchlosť, presnosť, jeho pohyb a toto a potom, keď už to cítiš, tak to aj ja to vidím a už môžem rozprávať. Ale nejdem od začiatku, aj ideš na ňu pred nás a na výš, lebo naozaj aj boxe, vieš, ten prvé kolo, to je hranie, že vycítiš to super, aké má reflexy, jak sa hýbe, toto, vieš, a to je veľmi dôležitá vec. Mňa by zaujímalo ešte jedno, že ja chápem, že už keď máš to sebavedomie, že si už šampión Bellatoru, vieš, že už máš za sebou proste veľký úspech a už vieš, že to v sebe máš,
Ale ako získať to sebavedomie a ten mindset toho víťaza predtým, ako si dosiahol prvé veľké víťazstvo? Vieš čo myslím, že keď si ešte len trénujúci pre mladých chalanov, ktorí teraz majú 18 a chcú byť šampióni jedného dňa ako ty, ale ešte nemajú za sebou to, že už som raz vyhral a proste už sa môžem z tohto odraziť. Vieš, že, čo si vlastne povedať v hlave, aby to, že niekto je šampión, ja si získal sebavedomie, vieš? Získal sebavedomie, áno, ale aj získa s tým istú zodpovednosť, že proste nemá takú ľahšiu cestu, ak keby ešte nie šampión. To je pravda. Čo myslím, že proste tak. Ja som išiel tak naozaj na ten zápas, čo som mal ten o titul zápas, to bol najväčší úspech v mojom živote, najväčší, nie tento Carlos, ale ten zápas. A proste tam som mal úplne jednoduchú vec v hlave. Nie, že nech vyhrám zápas, prehrám nič. Ja normálne som mal to v hlave celý čas, šatni som bol v Amerike, lapoval ma tréner a hovorím, že normálne idem na sparingy. Trénoval som tu v Amerike 2 mesiace a s psychopatmi a idem si dať MMA rukavice a mám 5x5 minút sparing. Takže úplne s tomto zjednoduším to v hlave. Okay. Že neidem žiadny o titul, že doma ma všetci pozerajú, že mám tie tlaky. Že proste idem si zasparovať, pohrajkám si. To je hra. A ľubíš neriešim. To hlavne, ne? Že láska no jasné, k tomu. Miluješ, hrajkaj. Lebo keď ideš do toho, že ty kokot udre, zlomí ti nos, more, vyhodí ti ruku, čole, zdehnem toto, víš, tak hovorím, že tú negatívnu energiu nahodíš na seba a tým pádom sám seba porazíš. Ale s tým, že keď si už šampión, tak už máš ten, vlastne máš tú váhu, že už si vlastne niečo dosiahol, tak ľudia niečo očakávajú. Chápeš? Takže úplne ináč to musíš potom brať, alebo tak. Máš zodpovednosť. Nemusíš to brať, lebo to stále musí, keď, najlepšie, keď si ty sám si ty, víš, keď musíš keď niečo... Keď sa hráš s tým. Áno, keď sa hráš tým, že proste musíš si dať, lebo ľudia to myslia. To niekoho oni myslia, čo chcú. Ale ja či musím dať, alebo nemusím dať. Presne. Či to mám v sebe, alebo nemám v sebe, vieš. Takže to je taká hra naozaj mentálna a nemôžeš sa nikdy dať na tú vlnu tých názorov ľudí. Tá negativita takže, je veľká vec, to mám aj ja to isté. Každý proste vrcholový performer má určite z toho negativitu svoje skúsenosti a musí si nájsť spôsob, akým sa tým vysporiadať. Presne. A podľa mňa tvoj systém je to, že si... Ty si ako proste človek, si strašne optimista, furt srandičky, humor. No a ja robím zo všetkých srandu. A toto je podľa mňa tá cesta k tomu. Aj, áno, presne tak, že nebrať tu na vážne tých ľudí, lebo vieme, že tí ľudia, to je najväčší úspech tomu, to je hejterovi, že napíše nejakému celebritovi alebo niečo. Že, to ti treba, no a oni to urobil, že napísam. A to je najväčší jeho životný úspech, že proste urobil som to. Vieš, keď, a ja hovorím, práve, ty si fraje, more, že ty si to vedel urobiť, víš, že ešte ho podporuješ, že ty si veľký král, vieš, že proste robíš to nejakú srandu alebo takto. A druhá vec, že jasné, že to človeka dotkne, lebo každý sme ľudia, každý máme nejaké ego a napríklad vidíš, že napíše ti nejaký koment taký, že Gadžo má 3 ruky a toto, že zlé a on ti vypráva niečo, tak to je, možno, že ťa dotkne. A práve preto je tá časť na tej mentálnej stránke, keď pri tej príprave čítaš nejaké komenty, tak to je veľmi zlé, lebo prečítaš jeden koment negatívny máš a máš to v hlave 20 minút napríklad. Tak z príslušného človeka, Gadža, ktorý ti nič nedá v živote, máš 20 minút, rozmýšľaš nad trulovcom. Prečítaš 3-4 hodiny a máš len hovadiny v hlave. Takže to musíš tak vysekať, nie je to jednoduché, ale proste dá k tomu nejaký, lebo nikomu není taký, že každému vyhovuješ. No jasné, nikto není taký, presne, každý tak. Má toho svojho. Každý má svojich hejterov, hejterov no ale jasné. Keď si to nepustíš donútra, tak to je jak vieš, že presne aj celé more negativity sa nedostane do lode, keď nemá v lodi dieru, proste plávaš tak, na tom. A keď bereš tak, aj ten hejter je tvoj fanúšik, lebo zaoberá sa s tebou. Dáva ti pozornosť. No jasné, keby kamo, si nemal hejterov, tak vieš. No a prečo to čítaš, keď ťa to nezaujíma? A stále ešte hovorím, máte reklamy, vieš, dávam, že jež, minule som čítal, lebo mám, ja musím priznať, že niečo čítam. Takže mal som tam, že Attila má, že jaký jednoduché, že má tam, že hladný, dá niečo na Instagram, má zadarmo jedno. Attila má záhradu, neviem jakú, dá na Instagram, mám zadarmo záhradu. Attila chce ísť na ryby, dá na Instagram, má zadarmo rybárske veci. Tak som mu napísal jednoduchú vec, že a ty prečo to nemáš? Keď je to také fajnové, že ja ti to prem, prečo to nemáš? Každý to môže mať. Vieš, že proste to je najľahšie, že mať, ale kokos teraz, že 30 rokov, čo som robil od malička, som bol zavretý do džimu, že každý deň to bez dechlina, čo som umíral tam a teraz zbieram to ovocíčko,
Takže to nedošlo, že hop, ale zasadil som maličký stromček a 30 rokov to rástlo a teraz to zbieram, tak nechajte, aby mi som to užil. Presne tak. Proste, vieš. To mi pripomína jednu krásnu vec. Will Smith to hovorí, že jak sa dostať k veľkému úspechu? No nesmieš sa presne snažiť veľký úspech urobiť. Musíš každý deň položiť jednu tehlu do tej steny, ktorú stávaš. A takisto aj budeš vážiť. Sústrediť sa iba na to, aby si tú tehlu v ten deň položil úplne perfektne, aby zapadla, aby bola totálne krásne zapadnutá. A zrazu za pár rokov máš krásnu stenu. Ale toto aj v živote je to isté. Aj to isté aj v živote, aj v tým, že jak tie veci budeš vážiť. To je jednoduchá vec, že nemôžeš mať, že si mladý chalán a budeš mať Lamborghini, obrovský dom. Čo budeš mať motiváciu? Keď budeš mať všetko, nebudeš mať žiadnu motiváciu. Ale všetko, keď ide v poriadku, jak má byť ten čas, tak to ukáže. Najprv budeš mať Feliciu, potom budeš mať Octaviu, potom budeš mať Renault, neviem čo. Postupne vybudeš na to, aby si mal ten Lamborghini a potom ináš to budeš pozerať na to, lebo mám lampu a ty kokso, pred 20 rokov som mal Feliciu. Vieš, takisto ten dom, vidíš, dom po nájmu, byt, väčší byt. Vieš, ja mám takto úplne hlavu, keď ide všetko pomaličky, jak má byť, tak to je správne. Keď hneď máš takto, bum, tak to je nesprávne, lebo to ani nevážiš, to nemá tú hodnotu a nemáš tú motiváciu, ten drive po tom, čo máme ešte dosiahnuť. Toto úplne súhlasím, že tie najdôležitejšie, najväčšie veci, to naozaj šťastie v živote neprichádza instantne. Nie, a není to v tých malých potešeniach, ktoré máš hneď, ale je to vždycky to dlhodobá vytrvalá práca, presne, že toto súhlasím. Veľmi, veľmi dobre si nadstavený, úplne ťa žerem. Mindset šampióna. Hej, presne. Úplne. Ale vnímam ťa ako veľmi pozitívneho typka aj na Instagrame a tak, ale čo ťa dokáže nasrať, ma zaujíma. No, čo ťa dokáže? To som veľmi veľakrát som počul túto otázku, nasrať. Naozaj veľmi málokrát som bol v živote nasratý a ešte som aj, hvala Bohu, nedostal som do takej situácie, že do nejakého konfliktu, alebo som sa musel pobiť vonku na ulici, alebo keď vidím nejakú bitku, tak mi je zle z toho. Mm-hmm. Prisahám, že proste radšej idem preč. Normálne nie, nepasuje mi to. Nechceš ho zabiť. Nie, a pravde nie, veš, že neviem, ani situáciu neviem povedať, jasné. Že čo by, že keby dojde tam niekto za mnou a že tu drgne do mňa, že ty si frajer, toto, že čo by som robil? Vieš, že proste neviem, čo, možno som robil, že bráško, odišiel by som, neviem, fakt, to je situácia, že neviem, ako. Ale otázku, že čo ma vieš nasrať, to, že... Podľa mňa, keď ťa nenasral Vemola počas toho, on ma vôbec, to ma nahecoval, on nie, že úplne, že to mám poriadku tú hlavu, to je extrémne veci. Extrémne, no. Pozor. Ale... Ty si naopak, ty si vždycky na rozhovorách, že dobre, počkajme Karlito. Si na ten vidíš deň. Vidíš ty beťare. Že... Alebo on víš, má reči, že ja neviem predstaviť, že keď prehrám, tak sa obvyslím, že zomrem. Nevedel som predstaviť, že žiť. Čo on bol si blázne, trnám, mám Jim Zevrem jak tréner, no, more, tam bude sem do lapové. Víš, ja som ešte robil srandu, on víš. A on sám seba zabil tým, že čo on vyprával. To je jedna vec. Ale chcel som tomuto dať vec, že vlastne čo ma nasere, že asi to, že napríklad keď som na Červenom more, prepne to na zelenú a sekundu tam stojím a už na mňa niekto trúbi more, alebo na aute, že vieš, že zelená, veľa aut, ja som sa dostanem do takej pozície do stredu a chce niekto sa zabočiť, autobusár minule. Čo ty robí more? Hovorím, dal som dole nové celý červený. Začal som mu nadávať, more, hovorím, že nerob to senu. A hovorím, a ty tu čo robíš? Víš, more, veď ja som tu bol v situácii, že nemohol som aj čakať. A vieš, že ja mám pravdu. A on a potom zavre dvere a kúka dopredu, more, ja také nerob. No, ale také, víš, bum, a potom hneď som kľudný. Takže nemám ten pocit, že by som vystúpil, rozkopal by som ho. Proste, že som potrebujem niečo vyhodiť zo seba, vieš. A koniec, prejde ma to. Lebo a hneď aj sám sebe hovorím, že načo? Načo robiť? No? Že netrúbte na Atilu. To je extrém. Akože fakt, niekto trúb, takže mu môžeš kúkať. Keď uvidíš Mercedes a DS značky, radšej netrúbte. Všetci trúbiť na Atilu. No v športe si podľa mňa úplne naplnil svoj potenciál a dokázal si veci, ktoré si možno ani ako začiatočný bojovník nesníval, že dáš. To je obrovský klobúk dolu a úspech. A teraz ma zaujíma, že či plánuješ využiť tento mindset bojovníka, víťaza, čo si vlastne vypestoval popri tom boji a popri tých všetkých zápasoch a tréningoch. Či to plánuješ využiť v nejakom inom obore, v biznise alebo v niečom inom. Že chceš nejakú novú kariéru, lebo však
veľa ľudí sa pýtalo odo mňa, že čo budeš potom, že po zápase, lebo to sa nedá robiť do života. Ja vlastne už som pri konci, lebo poviem, že 36-ročný zápasník je už starý v tomto. Môžeš trénovať ešte 30 môžeš rokov. Môžeš trénovať, kľudne. Môžeš mať zápas seberovným zápasníkom, ale nemôžeš mať zápas 23-ročný, 24, lebo to je základ, že musíš to mať v hlave vysporiadané, že proste že vieš, aký si bol vtedy a vieš, aký si teraz a to telo je úplne iný, ináč regeneruje. A my sme naozaj, ak zobudím sa ráno, jak som jak prví ľudí v more, keď vyjdú z jaskyne, celý zhrbený, že proste všetky bolesti mám, vieš, že proste... No, lebo to už není nič spoločné, tento šport so zdravím, to zlikviduješ telo. Takže ja som už predtým rozmýšľal, čo bude so mnou, keď nebudem zápasník, tak preto som aj už aj robil vlastne ten gym, Spartacus Fight Gym s môjim parťákom Edkom, že vlastne on bol ten, ktorý došiel za mnou ešte roku 2012, že proste urobím ti gym pod tvojim menom a ty budeš tam vedúci, ty to budeš všetko na tvoje meno a takto. Ja hovoril som hneď, poviem, že dobre, poviem na to. Preto som hovoril, že poviem na to, aj keď bol Trnave, ja som z Gabčíkova cestoval, lebo proste predtým už mi povedal 5 ľudí, a hovorí, ani jeden to neurobil. Nič, tak ne. Hovorím, že jasné, bráško, budem toto. Jasne. Tak za 2 mesiace došiel projekt mi, za 3 mesiace idem, tam kúknem, sú základy, môže tento gáč, že to vážne myslím. Tak som už riešil, hovorím, z toho to bude niečo, vie. Dochádzať, Boha, no, dochádzať. No, dochádzať, tak už nemôžem u seba robiť toto. 50 denne, no, na benzín. No, tak to fungovalo. 10 rokov skoro. Mal som Kango, Rono Kango som mal od otca, tak som jazdil každý deň, vieš, ja som jazdil, stále 7 rokov som jazdil Nitra, Bratislava, každý deň, to je... 85 naspäť, takže do 200 kilometrov. Každý deň na Kangu, Renault Kangu. Dal som na to more 500 tisíc, vyhorelo motor, zhorelo, že pa! No, a chodil som do tej Trnavy a takto trénovať. A zoznámil som sa tam s mojou teraz už manželkou. V gyme? Vlastne nie, on ten vlastne vedúci mal vedľa gymu taký bar a ona bola tam čašnička. Okay. Mne sa strašne páčilo, páčila tá že vedúci mal gaďoka. Frajerku a... tak hneď som zisťoval, ne, veď vedúci, kaper, tak hneď som zisťoval, že čo je to, zač, čo to, no, nie, no, vieš. Také veci. Tak vlastne ona tam robila a ja som taký, že ja som taký bojazlivý pri tých babách, že ja neviem, toto sa robenice. Ja som taký, no, vieš, robím si veľký frajer, keď je situácia, tak ja aj more. Ja som tiež taký. No, tak bola jedna situácia, že išli sme tam večer, ona tam sedela a tak som mal už pripitek, tak som veľký frajer bol, nie? A on že, ahoj. Ahoj. Čo si dáš? Môžem ťa pozvať. No, môžeš. Ahoj, čo si dáš? Myslím, nejaké bisky, toto. No, že, na čo, veď? Že borovičku. Dobre, on tak dvakrát deci borovičky dajte. Tak som začal na sťah, potom sme sa zoznámili, robil som aj tréningy a takto a vedel som, že keď sme sa, my sme vlastne, dali sme sa dokopy, tak čo im trvalo to možno, že 3 mesiace, dali sme sa dokopy a po 2 týždňoch sme spolu bývali, takže ja som vedel, že už to je tá moja žena, ale predtú som mal sťah vlastne 9 rokov a vedel som, že to nebude ono, tá ozajstná, takže pod tú lásku, keď nájdeš, tak naozaj nepotrebuješ tomu roky, aby si vedel, že čo je tá. A troška som vybočil z tej. Ne, dobre, dobre. Povedal si veľkú pravdu. No, takže naozaj, že nepotrebuješ tomu tie roky, aby si našiel tú ozajstnú a vlastne my sme spolu už 5 rokov, za tie 5 rokov mi ukázala toľko, že extrém, že proste viem, že to je tá žena, čo potrebujem a vážim si ju najviac. Pozdravujem. Určite za tvojim úspechom aj ona do veľkej. No, to je 100%, no jasné, lebo pri najhorších bola pri mne stále. Vieš, sme sa bavili pre natáčom. Áno, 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 to keď som bol v Tajsku a vidíš takéto veci, tak ona to torelovala. S randurom ona vidíš, že nie som taký. A... Som to mlieko, ale dobre. Tak si sa pomýlil. No, tak to netreba, ona poznáva. Takže vlastne... Tak, hovorili sme, že Attila koštuje novorodenecké mliečko. A že z toho vlastne on je taký, bol taký nabustovaný na toho. Posledný mesiac, ten to som užíval. Na 3 litre. Nakarli, tak Natálka sa vyhondila. Doteraz mám mrazáku nejaké zásoby.
Už nie si. Ale povedz mi, že dobre, gym máš, to vieme, že funguje, však ano, to je známe, že je jeden z najväčších gymov na Slovensku a tak, ale že do budúcnosti, čo také ďalšie, možno niečo úplne mimo toho fighterského sveta? Či tomu fighterskému, ja viem o sebe, že som ja veľmi chytrý, že sa nestratím. Mm-hmm. Že proste ja som taký, že sadnem s niekým a hneď vycítim po dvoch minútach tú chémiu, či mám alebo nemám a nebojím sa žiadneho biznisu, len bojím sa z tej strany, že vlastne ja sa nevyznám tých zmluvám a títo veci. Takže v tomto som veľmi jednoduchý. Mm-hmm. Keď niekto mi podá ruku alebo slovo platí, tak ja som ten. Ale už som veľakrát popálil. Ale toto chápem, že za tebou chodia ľudia, veď predsa šampióna, jasne, že teraz sa ti roztrhlo veci s tým ponukami a s všetkým bartermi a biznismi, však ono vidíme, že proste haslíš, ale či máš taký svoj vlastný nejaký sen alebo cieľ, že čo by si ty chcel akože urobiť? Ako áno, to mám môj vlastný cieľ, že naozaj týmto len sa zaoberá, s týmto fightermi. A to je môj vlastný cieľ a sen, že aby som... najväčší sen by bol určite, keby Lajoško teraz môj zverejnec, keby vyhral titul UFC. Jasne. Akože tí chlapci nech dosiahnu čo najviac v tom kariéri, čo môžu, tým, že ja im môžem ukázať tú cestu, čo som ja zažil, čo som vyšlapal a proste viem im povedať, že to je dobrá cesta, to je nie, lebo ja viem, lebo to funguje, lebo ja som to urobil, vychodil, takže nevyprávam hovadiny a oni keď mi uverujú, chcú to robiť, tak veľmi rád im pomôžem až na tá samý vrchol. A keď vychovám tých šampiónov, tak to bude pre mňa tam najväčšia toto, že proste viem to odovzdať. To je pre mňa to, lebo ja už v mojom kariére nemám naozaj žiadne ciele, že by som chcel dostať do UFC, alebo som chcel vyhrať titul OKTAGON. Teraz tak preplo, že 40 no, že idem do UFC. Ken Shamrock, more 60 ročný, ty gáčo, ja vykrútený. Nie, že proste to nemám, vieš, ale veľakrát sa mi pýtajú, že si skončil kariéru, neskončil. Poviem, že neskončil, alebo aj skončil, to je jedno, lebo čakám ja na takú ponuku, čo sa nedá odmietnúť. Je to odmiednú. Teraz, hej? Áno, ja poviem na rovinu, nebudem o tom vyprávať, že povie Carlos, že vyhrám 5 zápasom a Attilu zeberem. Nezebereš ma, môžeš ma oblízať. Ty si mal na to už možnosť, vlastne, vieš, šancu, ale proste ja už to berem ako biznis. Jasne. Keď budem mať zápas, tak to budem brať ako projekt. A proste ja už tie čísla zápasové ma nezaujíma, že mám teraz 44 a budem mať 45 a dokedy to ide. A vlastne proste úplne len čisto biznisovo. Nič iné. Že proste, ešte neprišla taká ponuka? Čo ešte neprišla. Proste preto on, že Carlos môže rozprávať hoci kto, ale ja posledné slovo poviem, že keď sadnem promotérmi, majú nejakú predstavu, vypočujem, poviem áno, nie a ja stačím k tomu naozaj 5 mesiacov, aby som sa, muselo by mi to extrémne oplatiť, aby som ostrihol rodinu na pol roka a išiel by som do toho, lebo viem, že mám ešte v tom to sebe, takisto idem s seberovným súperom, toľko isto rokov má, jak ja, a viem, že by som to urobil ešte raz. Keby niečo, môžete volať Daliborovi, Frankovi z Agency. Alebo priamo mne. A teda chce byť vyplácaný v shibucoinoch alebo nejakých iných shitcoinoch. Zatcoin, more. Ritcoin. No dobre, myslím si, že sme pekne nazreli do mindsetu víťaza a šampióna. Perfektné. A môžeme ísť na naše rubriky. Ale ešte chcem si tú otázku, to som chcel, lebo to je dôležitá vec, ten úspech, že ak bere ten človek ten úspech. Lebo to je prvá otázka našej rubriky. Fakt? Čo je pre teba úspech? No pre mňa úspech je také, že to je otázka, na ktorú som tak tešil a bol som... Áno, lebo veľa ľudí ináč vníma ten úspech. Jasne. Ja to vnímam, ten úspech, že proste človek, ktorý je úspešný, proste nemôže pripustiť k sebe, že je úspešný. Musí ostať stále ten istý človek. Pokorne. Jak proste ja sa cítim, aký som, to ma pozná. Jak som bol 10-ročný a teraz, tak povie, že nič sa nezmenilo. Ktorý ma pozná, keď som mal 10 rokov, nevidel ma, a vlastne niečo vidí na Instagram, to je uletený, toto, nejaký, to, tak vidíš, to je zase iné, to sú jeho reči. A vlastne ten človek nemôže uletieť a nemôže pripustiť k sebe, ja to berem ten úspech tak, že to je len jedna bublina, jedna vytvorená bublina, proste to urobí, že bim a prasne a ten úspech není. Takže proste musí sa žiť s tým, že nie, že si úspešný, ale to, že, lebo ja naozaj som rád, že keď niekto ide za tebou a odfotí sa so mnou a vidím, že trase sa a teší sa z toho a ja sa cítim úplne, že brutálne, že zo mňa sa takto niekto teší. Vieš, že proste neberem to automaticky, poď more, odpoď sa. No a že ja proste som, že to je normálne, že sa odfotí so mnou, ale to berem tú vec, že človek, ktorý bol
že je, jak ja, nie, že bol, že je. Normálne, ja som mm-hmm. bol taký, jak ty, keď si mal 10 rokov a proste ty sa fotíš ku mne so mnou a rozmýšľam, že či mal som takého niekoho, keď som ja mladý bol mm-hmm. a chcel som takto byť, vieš, tak som ani nerozmýšľal nad tým a neviem povedať, že si som mal, vieš. Černák. A som si bol, veď on mi takto hlásil, basi, že Atilka, môžem niečo opýtať? Hey. Ja som bol na besede, no veľký kapé, počkaj, nabitý takto, cecky, brightlingy, vážny frajer. Mm. Ujo. Brightlingy base? No, Mikuláša dostal. Na Mikuláša, na Vánoce mi posíla. Toto, listy, šťastné, veselé celé rodinky Atilka. Kámo, vidíš? No, jasné. Akože teraz som poslal do USBčku, do base môj film. Je tam vybavený, že trikrát im budú premietať. Nice. Ja chodíval som na také besedy. A tam som mal vážny fanklub. Počkaj, tam som mal vážny fanklub. Tam si musel. Tam je veľa bojovníkov. Máš na plagátoch v celách. Áno, ja som podpísal tam do všetko. A mám tam jedného kamoša, čo tam sedí. A vlastne s ním aj telefonicky som v kontakte, vieš. A vyšlo výzva v telke, vieš. A oni tam sádzali o kávičky, toto. A ja som vedel už výsledky, nie? Veď babi boli, no hovorím, dobre, tak teraz táto vyhrá s týmto, víš, ja som mu dala, ona kámy mala všade, more, vyhrá. Ešte také sa ťahy robíme. Nice. Taký to biznis. Okay, poďme ďalej, ako bereš zlyhanie, keď zlyháš v niečom? Nemusí to byť zrovna v zápase. Čo ti pomáha prekonať? Čo ti to pomáha prekonať? Zlyhanie berem tak, že som zlyhal. Okay. Že proste nie, že tak záleží, že jaké zlyhanie, lebo sú tie zlyhanie viac napríklad druhov. Prehru v zápase. Prehra, dobre, tak to berem to úplne tak, že to malo sa stať. Mm-hmm. Že malo sa to stať proste a nehľadať žiadne nejaké výhovorky, ale proste pozrieť sa viacej do toho a pozrieť tie veci, čo môžem to zobrať, je pozitívne. Mm-hmm. Takže preto aj hovorím, že ja to berem, že ja viem prehrať. Každý sme ľudia, musí jeden vyhrať, prehrať. A ja nikdy som nechcel s nikým mať odvetu, kto ma porazil. Ja mm-hmm. som to stále bral, mm-hmm. že bol lepší, aj keď nebol lepší fighter, ale proste mal svoj deň, pripravoval sa takisto na to, jak ja. Vyhral, prajem mu, on bol lepší, hotovo. Top. Takže proste nepripúšťam k sebe to, že proste berem to tak, že to tak malo byť a niekde inde sa mi to vráti. Yes. Že proste nie, že idem za tým, aby som to napravil, proste nie, veď to je normálna vec. V živote idú hore dole veci. It is what it is. A stretol si sa za svoju kariéru možno s nejakými bojovníkmi, ktorí fakt, že nevedeli zvládnuť prehru, že... Veď Carlos. Je to zvládnuť, kámo, víš, to je človek, ktorý je proste... Ale tam sú možno, že aj problémy niečo mentálne, vieš, že proste ináč bere ten svoj život, svoj svet, má iný svet, neviem, vieš, neviem mu pozerať do hlavy. Mm-hmm. Ale to je základ, že ja v mojej hlave mám úplne jednoducho všetko vyrovnané, že ja berem ten život jednoducho a proste, tak jak má byť. Vieš, mne sa páči aj toto a ten kľúč k úspechu, že si povedal, že ostať pokorný, ostať normálne nohami na zemi, nezblázniť sa z toho, lebo fakt tá pícha je diabol a to ťa zežere postupne, keď si uletíš na tom úspechu, či si bojovník, alebo či si reper, či si hoci čo iné. Keď vystrelíš, že zrazu sa pozráš na ľudí zhora, že ty si niečo viacej, tak to je prvé, čo ťa potom one... A veľa ľudí poznáme, že ktorú sa popálili. A vlastne aj to, že veľa ľudí vieme, že peniaze robia charakter. Čo hovoria, že nie, peniaze nie. Ale vidíme, že veľmi veľa ľudí, že nemal nič, zrazu mal niečo a proste... Je z neho kokutek. Ja, presne tak. Takže vlastne stále ostať ten istý. Hej, to je bomba. Poďme ďalej. Povedz mi, toto ma strašne zaujíma, že osobnosti, ktoré ťa inšpirujú. Jednak v tom akože fighterskom svete, že komu si tak zhliadal, že proste kto bol taký, že tvoj, ja neviem, jak reperi zhliadajú, ja neviem, Tupekovi, Jay-Zimu, kto bol tvoj taký fighter ako, a možno aj iné osobnosti, ktoré ťa inšpirujú. Ako fighter, keď som bol decko, tak určite bol Tito Ortiz, neviem, či poznáte, on taký blondiak, tak ukazoval a zakopával ľudí, keď vyhral. Ale on bol taký divý blondiak zápasník, už aj nezápasí, ale mal som možnosť s ním mať zápas ešte pred 5 rokmi, keď som bol v Amerike. Takže tak som sa priblížil tomu veci, že proste dostal som do takej...
sa som dostal také situácie, že podpísal zmluvu z Bellatore, ja som už bol Bellatore šampión, on podpísal a urobili taký turnament, že štyri vážne mená, že Tito Ortiz, Rampage Jackson, čo mal tie reťaze, vieš, Rampage Jackson, King Mo, ko porazil Prochádzka a ešte jeden také veľké meno. A vlastne ja som bol piatý, čo som bol náhradník. Ale to mi normálne zaplatil Bellator, že išiel som do Ameriky, trénoval som, ja keby mám zápas, a keď z týchto štyroch niekto vypadne, idem. Uh-huh. A vypadol týždeň predtým normálne Rampage. Že ty to super, že mal som tam ísť. Originál, že normálne, že mal som ísť s môjim proste, idolom. A proste on to nezobral kvôli tomu, lebo jemu to Rampage bol meno. Chápeš to, aké by... Aj keď som bol šampión, ale on to nikto... Aj, alebo sa zesral s teba. Alebo, vieš, jemu to nevyhovalo. Jasne, ale proste nemal som zápas, lové som dostal, takže som tešil aj tak. Ale to bolo silné, keby si akože čávaku, ktorému si zhľadal, že by si ho ty nakoniec zakopal. A potom druhá, že nejaké osobnosti, určite všetky úspešní ľudia, ako vy, ako interpreti, ako všetky niečo dosiahli v živote, lebo viem, že čo ste museli pre to urobiť. Vieš, takisto jak ja, že proste viem, že nemáte to zadarmo. Viem, že nemám to ja zadarmo, takže všetkých vážim, všetkých ľudí, to ani nemusíš úspešný, to je jedno, ale vyprávam o tom, že úspešní ľudí, že čo je taký toto, že čo ma, že fascinuje na tých, že proste oni museli vyšlapať tú cestu ináč, ale takou istou drinou, vieš, takisto športovci, toto, vieš, že proste... Sami ľúbiš, ty si proste fanúšik tom... úspechu, fanúšik, no, určite, fanúšik makania, fanúšik dobrej práce. A hlavne s tým, že naozaj, že ten úspech nejdeš zadarmo, že proste nedostaneš. Napríklad aj teraz, že tú Cibulkovú som videl, že proste hejtovali ju, keď bola tam. Tak normálne som ju ľútoval originálne, že by žebráci, keď ona... drela, jak psychopatka, aby ste na diskotéke more ukazovali minži a neviem čo, tak ona bola furt naprataná. A hlavne, keď mala úspechy a Slovensko bolo hrdé na nich, že tam boli všetci toto a zrazu išla na dole a zežírate ju. No. Normálne, tí ľudia tu takí zlí, vylezu ale lesa, proste... trolovia mali, ty kokos, a úplne, že zle. A proste chudiatko more, čo naozaj teraz chce troška užiť ten svoj život, čo neužila, keď bola mladá, či ostatní boli ruky. A zase bim. Tak by som normálne, že v nervy som mal. Keby si si mal vybrať jedného človeka, živého alebo mŕtvého, s ktorým by si mohol ísť dnes večer na večeru, tak kto by to bol? Nejakú osobnosť možno, alebo kohokoľvek? Určite s mojimi najbližšími. Najbližšími. No tak s rodinou. Super. S rodinou. Vieš, že nemám konkrétne môže... Že Michael Jackson. Nemám také vôbec, že nejaký herec alebo nejaký fajter. Ale fakt s rodinou. Že bam, že rodina, ideme a všetci... S Karlosom. No, s Karlosom. Akže to nemám problém. Ja mám taký vzťah, že proste, vieš, keby som Prahe, tak zavolám, kámo, čo je, aj keď, víš, není problém. Koľko máš naozaj s tých priateľov podľa teba? Málo. Naozaj s tým priateľom mám málo. Viem to počítať podľa mňa na jednej ruke 5-6. 5-6 prstov máš na jednej? 5-6 na jednej ruke, alebo na dvoch, na začiatku. 5-6, málo. Ale nice. To je tým, že to mi život ukáza. Veľmi veľa kamarátov mám, veľmi veľa známych mám. Neviem, či mám nepriateľa. O tom neviem. No snažím sa. Ale nie, nie, bratia, len biznis sme šikovní. Ale naozaj, že málo. A ktorý mi vlastne sám život ukázal, že prečo sú oni. Lebo proste to tak, jak je, jak to aj hovoria, že proste keď je najťažšie, najhoršie, vtedy stoja pri tebe ty najdôležitejšie. A to je tak. A to je základ. Takže proste nie je to, že niekto je úspešný a má sebe milión ľudí a keď naozaj padneš ten sem dojde na toho, na koho nečakáš. Vieš, a to je to najzácnejšie. Lebo človek nepotrebuje milión pre kamarátov, alebo čo si ako hovoril. No, dobrých priateľov. Dobrých priateľov. Milión eur je... No, určite, že rodina a... Zopár ľudí. Zopár ľudí. No. Súhlas. Čo je momentálne tvoja najväčšia láska? Moja najväčšia láska, zase je určite rodina, moja manželka, môj syn. Takže to je pre mňa najviac. Určite. Top. Úplný top. A čo robíš teraz v tomto, v tejto pozícii proste už akože šampióna, keď môžeš robiť vlastne čo chceš, sa dá povedať. Čo robíš úplne najradšie vo svojom dni? Najradšie robím, ja mám úplne monotónny deň, že vlastne ráno o 7 sa zobudím, o 8 jaskyne vyjdem ven more, pyžamu, rozgombujem sa a idem do gymu, vlastne to je môj druhý domov, o 8 si dám svoj tréning, že vlastne sám si odtrénujem každý deň a vlastne od 9. Sobota, nedeľa, každý deň. Pátek, sobota,
sobota, nedeľa, voľno, rodina. Uh-huh. Rodina. A vlastne ráno o 8 odtrénujem do 9 a od 9 mám svojich zverencov. Uh-huh. Takže mám tým ľudí, ktorí sú profi fighteri a majú vyvolených, majú vlastne tréning do pol 11 a tým pádom skončil som tam v gyme a už idem, buď riešim nejaký biznis, môj nejaký plán a snažím si byť čím skorej byť doma a byť s rodinou. Po obede už si doma. V kľude, už som doma, najrečej som doma čím skorej, aby som mohol byť s tým malým, aby aj žena mohla ísť preč, aby sa troška vypla, lebo to naozaj není jednoduché byť celý deň s tým malým, keď je divý a toto, takže to není jednoduché. No. Už má takú ohradku, jak oktagon, vieš. Ale to on to preskočí, more. Moje bláže. Tornádo neohradíš. No, poďme na, našu obľúbenú rubriku, a to sú konšpirácie. Je niečo, čomu veríš, o čom si ostatní ľudia myslia, že to akože neexistuje? Ale... Ja si verím určite Ježiša Krista. Ja som veriaci ohľadom toho tiež, ale ohľadom toho zase, že ja berem možno, že troška ináč ako ostatní, lebo ja proste som taký, že mám aj vykerované Ježiška na ruke a vlastne podľa mňa každý človek by musel mať nejakú vieru. To je jedno, že jakú. To je jedno, že úplne jakú. Peniaze. To je jedno. Niečo. Musíš byť takú oporu, musíš mať. A ja som našiel tam preto, lebo proste keď zavrú tie dvere pri tom klietke, tak naozaj nikoho nemôžeš spoľahnúť, len hore, nech je všetko v porádku. Takže tam sú tí kauči, všetko, ale tam ty sám musíš to urobiť, čo urobiť. Takže ja nie som ten typ, ktorý chodí do kostola toto, ale každý Boží deň, keď idem spať, musím si zamodliť, ja mám vlastnú takú modlitbu proste. Nezaspím pred tým, kým to nepoviem. A proste... Máš vlastnú, že áno, si urobil, ako poskladal si z rôznych... Áno. Že na koho musí dať pozrieť tieto veci, ďačnosť, také súkromné, áno, tak, všetko. Tak. To mám originálne. A vlastne, keď ešte mám také vlastne... Nie gesto, jak sa to hovorí, že pred zápasom... Rituál, že vlastne idem domov, no už mám... Trnave doma pred zápasom, už mám tam trofej, ale išiel som ešte do Gabčíkov a keď som bolo, tak som išiel tam, urobil do tej mojej izbe, čo som dosiahol, vlastne tam boli moje všetky trofeje, rukavice, áno. A proste zamodlil som sa, urobil som svoju modlitbu a dotkol som sa každej jednej veci, čo som vyhral. Že proste, čo som vyhral, dotkol som sa každej jednej a to vyprávame o 200 vecí. Jasné. Každej jednej som trochu dotkol, spomenul, to bol ten moment. Dotkol, pozrel som dookola. Aj, že idem do roboty, idem pre ďalšiu. Tak keby si získal silu zo všetkých tých momentov, presne, ktoré presne, si presne, to som toho chcem získať, že proste nasajam tú energiu a idem pre ďalšiu. A popri tom si akože silne veriaci kresťan, hej, bereš sa ako kresťan? A... Berem, ale hovorím, že na tejto časti, že vieš, keď mi povieš niečo z Biblii, alebo to nevím. Nevieš. Ty máš svoju Bibliu. No mám proste, ja proste, vieš, hoci to mi... Ani nechodíš asi do kostola? Nechodím, lebo tam zase neverím tým farárom. Jasne. Vieš, takže proste, ale keď idem do kostola, tak keď som tam sám, vieš, tak tam si pomodlím, poviem to svoje, moje a idem preč. Ale hovorím, že ja ináč verím, ako hoci kto môže hoci čo myslieť, ale mne to pomôže, ja som s tým spokojný. Ak som hovoril, že kým ja som s tým spokojný, tak ostatní ma nezaujímajú. Veríš to, čo symbolizuje ten Ježiš Kristus, že nerob, alebo rob druhému tak, jak chceš, aby robil tebe a tak, tieto presne, veci. Tak, presne, že proste musíš byť naozaj, že naozaj taký, ak hovorím, že niečo ti nevíde, tak ti vyjde, to kam muselo byť. V tomto mi strašne pripomínaš Mohameda Aliho, ty si taký slovenský Mohamed Ali pre mňa, pretože on bol tiež akože, vieš, pozrie sa na ňo, týpek ozrutný proste, oné, nechceš sa s ním stretnúť, alebo tak, vieš, že oné, nechceš ho nasrať. Takisto ty vyzeráš, keď som ťa videl predtým, ak som ťa spoznal, alebo s tebou prvýkrát rozprával, úplný zabijak, že toto, že to meno, že Attila Beck. Hej, úplne. Že toto nechcem. Ale potom, vieš, otvoríš ústa a väčšinou povieš niečo vtipné a proste úplne si sa nehambíš, aj nemať oné dobrú proste slovenčinu a tieto veci. Že je to od srdca, je to cítiť, že si... To vlastne, vieš, nehrá sa na nič nikdy. Že si proste milý ľuďom, že si vtipný a že si veriaci silno. To mi strašne tomto pripomínaš jeho, že na to, že nejaký je to tvrdý boj v tej klietke. No, takže tieto veci sú vlastne dôkaz také jemnosti a to pre mňa dokazuje trošku, že aj v tej jemnosti je taká sila. No áno, určite, že áno. A hlavne ten človek, že robí takýto šport, on musí byť v tom vysporiadaný v hlave, že to je jeho robota. Proste trénuje preto, aby sa ukázal byť frajerom,
kde má byť frajer. Mm-hmm. Ja vieš, ja to učím aj v mojej škole, že proste tam je a keď počujem niekedy, že sa pobije si v škole alebo vonku na ulici, koniec, ven, vyhodíme. Takže to nemôže to byť, že on ide tam na dva tréningy do diskotek a dobijú. Víš, toto keď počujem, boli takéto. Ven. Víš, proste to nie je riešenie, lebo ja poviem, si frajer, cítiš, že si nabitý z energiou silný. Ukáž to tam, ja ti vybavím zápas, kámo, seberovný. A keď vyhráš, to budeš mať motiváciu, že ideš ďalej. A keď prehráš, tak to, že musíš vyhrať. Takže máš tam čo stratiť a získať, ale musíš makať. Lebo to je najjednoduchšie, vieš, a tie zápasy, že je prvé minúty, ale že to divočina, ale tam musíš, to je inteligentný šport, kde musíš rozmýšľať na všetkým. Ja by som ešte ostal pri týchto veciach, mňa zaujíma týchto pár názorov. Nemusíš to nejak rozvíjať, alebo povieš kľudne, že nevieš. Ale pár takých vecí z tých konšpirácií v úvodzovkách ma ešte zaujíma. Veríš napríklad na mimozemský život? Vieš čo, možno, že verím, ale nepropúšťam to. Vieš, že proste aj by som mu veril, ale potreboval by som niečo... Dôkaz. No ale nie ten dôkaz, že more Číňania tam niečo pofotili, ale... ale že by ti to na záhrade pristalo. Matila, poď sem ty mať môj kamarát. Poď sem bojovať. Carlos ťa čaká. Ale nejdeš už aj ty ufonec, more. No. 100 tabletov týždene. No. Alebo chceš Bitcoin za 16 tisíc. Ale nejdeš, to zase ma chceš chyčiť. No, takže... Neviem. Nezaoberáš sa tým. Áno, ale aj, že hovorím, že nepoviem, že nie, to by som bol hlúposť, ale potreboval som niečo také, že ja by som tomu, vieš, bol 50 na 50. Veríš napríklad na život po smrti? Aj to je také. Presne to je isté. Lebo... Potrebuješ dôkaz. Nie, potrebuješ dôkaz. Musíš ma zabiť. Nikto nech zavolá. No, ale asi áno. Aj hovorím, že keď som veriaci toto, určite, že niečo je, že proste zomre ten človek, lebo keď rozmýšľam nad tým, že sme tu teraz a zátra tu nemusíme byť, no, nech sme tu, ale je to také neuveriteľné. Ale keď veríš to Ježiša Krista, tak pravdepodobne veríš, že sa s ním raz stretneš. Áno, že niečo je, preto on, že niečo je, určite, vieš, ale neviem to nejak opísať, že čo more, že vyoblíkam sa do Gucci a idem more lítať. Ne, ale veríš, že smrťou to nekončí. Ne, áno. Že určite, máme dušu že, alebo niečo áno, viac, že určite, ideme ďalej. Že vyoblíkam sa do Gucci. Že nie, že te len zežerujú toto červíky a potom... More. A v truhle by si chcel byť Gucci? Ja by som chcel spálený, more. Spálený? No. Ale v Gucci? Gucci, no jasne, všetko najdrahšie, aj hodiny, všetko nech mám toto spálené. Zhorí. A potom chcem, aby som bol spálený a potom tých mojim najbližším ľuďom by rozdávali také malé ampulke môj popol. Popol? To by som chcel. Každý bude mať kúsok teba. Každý, ten môj blízky človek, mal by kúsok odo mňa. Tvoj. Dostanem aj ja kúsok? Dostanem. Som hodný? Dostaneš pol litra more. Máš nejaký citát, nejakú múdrosť, podľa ktorej žiješ? Áno. Ja ti poviem. Poď. Keď dám, na to nepamätám. Keď dostanem, na to nezabúdam. Yes, I am. Attila. A čo by si dal na billboard, ktorý by všetci mohli vidieť každý toto deň? More. Okolo. Toto je vzácna vec. Povedz to tak, aby sa to bola druhé osobe. Keď dáš... Keď dáš na to, nezabudni. Aha. Keď dáš, nie. Keď dáš na to, nepamätaj. Aha. Ale keď dostaneš, na to nezabúdaj. To je krásne. No. To je fakt silné. To mi pripomína Zenovú múdrosť jednu, ktorú sa učia v kláštoroch Nisi a hovoria, že zabudni na dve veci. Zabudni na dobro, ktoré si spravil ty ostatným a na zlo, ktoré iní spravili tebe. Áno, áno. A zároveň pamätaj si na zlo, ktoré si ty spôsobil ostatným a na dobro, ktoré ostatní spôsobili tebe. Áno. Vieš, že toto je úplne podobné. Inak povedal, si to povedal krásne, ale jednoduchšie, ale je to o tej pokore a o tej vyváženosti toho, že... Lebo to je tak, fakt, že ja extrémne rád urobím inému radosť. Že vidím na tom, že má radosť. Že proste, vieš, že fakt sa teším tomu. A teším sa, keď dostanem, ale keď dostanem, na to ozaj, že nezabudnem. Že proste extrémne chcem mu urobiť za to niečo, aby bol spokojný, aby bol proste, že nie, že dal mi niečo, že toto, a teraz nevyprávam o tých sponzorov, alebo toto, ale proste nie, ani nie nejaké finančné veci. Alebo vo vzťahoch skôr. No, viem, že čo mi dá Rolexky, tak sa teším, nezabudnem na to. Povedz mi, čo je podľa teba najväčšia výzva budúcej generácie? Najväčšia výzva? Tvojho syna a našich detí. Toto bude extrémne, lebo neviem predstaviť, že čo bude za 20 rokov. Jak ide tento svet, že proste neviem to predstaviť, že tí deti naši, že proste tak budú vyrastať, jak my. Že proste, víš, ja jednoduchý dedinčan, to som, čo som more, hádzali sme sa kameňom,
došiel som domov celý z platov, že je úplne, že je zle a teraz je všetko naozaj to virtuálne a tak to shltne celé, celý svet, že proste extrém. Takže neviem ani to... Ani ale toto, že nájsť možno rovnováhu v tomto digitálnom svete versus naozaj presne, svete, to že, bude no, to by bol, áno, presne, takže že naučiť tých našich malých, že na to, že čo sme boli my, ale naozaj, to bude veľmi ťažké, lebo aj my sme už v tento zdechnutom svete. Presne, tak. Takže my sme už tam. Ale my sme posledná generácia, ktorá ešte zažila mladosť áno, v tom starom áno, svete. Tak, naozaj, áno, áno, takže áno. Je to takže dozaj na nás. Môžeme porovnávať, vieme presne, porovnávať, tak, ale bude to ťažké, lebo, lebo vlastne my sme to zažili, ale okolo tých našich detí, čo už vyrástajú s nimi, už sú v tomto. V tom takže, a ide tá, ten boj, že komu uverím, či bude to dobre, nebude to dobre, takže je to extrémne ťažké. Keby si mohol poznať odpoveď na jednu otázku, čo by si sa spýtal? Na akúkoľvek. Dobre, poviem. Ďakujeme. Jak vznikol človek? Aha, okay. Okay. Prvý človek. Aha. Ja na to sa furt na to rozmýšľam, vieš, opice, neopice, toto hovorí, tento opica, to prečo nie je človek? More, zoologické, keď ja som človek. Kto bol prvý človek a ako vznikol? Jak vznikol normálny taký človek, nie že ty ten postup, ale proste... Adam. No, že jak? Prvý. To je také zaujímavé. Možno že... mimozenšťania sa spárli s opicami. Ty mali veľké oči, sedeli, gorili. Takže to, dobre, to máš. Keby si mal 6 mesiacov života, čo by si robil? Užil by som si s rodinou. Len to najvážnejšie. To, čo mám všetko našporené, to by som dal rodine. Do Bitcoinu a čakal by som 6 mesiacov, či vidím, alebo nevidím. Ale. To by som dal rodine a určite by som trávil každý jeden sekúnd s mojim malým a rodinou. Určite. Nič také, že chcel by som vidieť Grand Canyon, alebo chcel by som lietať, neviem s čím, alebo materiálne veci, nič, nič, ale proste to, že 6 mesiacov by som... A ešte raz dať bytku v Emolovi možno. Ne, to nie je také postavné. Akurádu by si dal... To vybavil. Akurádu by si dal svojmu 20-ročnému ja, keby si... Akože, ešte čo by som... Poradil Attilovi, keď mal 20. Z tejto pozície. Z tejto pozície. Nič. Nič. Chod si kámo, svoje? Toto isté, rob. Nič. Cesta nice. Bude, kámo, zabijácka, ale na konci dňa budeš kaper. Nice. Víš, že proste neurobil by som nič iné. Že toto by som, čo by som povedal, že nechod... Nie, všetko ma niečo naučilo. Nice. Víš, a to je dôležité, že nezabudím na to, že keď som mal ten 20, že jakú som mal myšlienku, jakú som mal hlavu, že ty koko zase ďalší týždeň, zase 40 tón tých krumple, more. Hádzal som, víš, 4 roky, jak otrok. Vieš, a nikdy som nemyslel, že takto až sa vybudujeme s môjim celým tímom, lebo to je samostatné, to sám, to nikdy... Nezabud na to pripomínať, nikdy, ale to sa mi strašne nikdy, dáš, nikdy, ten človek, áno, nikdy ten človek nič nedosiahne sám tak, a proste s tým tímom, čo sme vybudovali a jak, tak to som, to bol môj sen celý, celoživotný, že aby som žil jak profesionálny športovec. Takže to je podľa mňa každého a interpreta sen, že úplne. Proste, keď si, čo si mal na hlave, keď si písal prvú pesničku, že ty, koko, to budem, že to je jaké kráľovstvo more, vieš, že to je to isté. Nepredstaviteľné. Takže keď som by mal 20, nič, toto isté, kam. Pokračuj a chod ďalej a vidíme sa, keď budeš mať 36. Keby si mal pozornosť celého sveta na 30 sekúnd, čo by si odkazal všetkým ľuďom? Že milujem najviac moju rodinu. Furt idem do toho, lebo proste to je pre mňa priorita a to je pre mňa základ. A nič iné by som nepotreboval povedať, že ja som čemp, ja som... Ne, keby si mohol niečo, hej. Keby odkázať všetkým ľuďom, že... Že aby sa napravil ten svet. Niečo také, že... Takže to, že určite to, že vlastne, že... Nie tým, že buďte sám sebou, že buďte doprajní a vám to dopraje, že proste nebuďte zlí a každý nech pozera do seba a na tých úspešných ľudí nech zobere tú pozitívnu energiu a ten cieľ, že môžeš to aj ty dosiahnuť a ja to môžem, hoci kto, ale proste musím sa to ísť, ale nie hľadať tie chyby. Proste pozitívne rozmýšľať a dopriať. Lebo to je veľmi dôležitá vec. To dopraja, bude ti dopriať. Presne tak. Silno, taký presne. Prístup, taký výstup. Taký presne prístup, tak. Taký lebo výstup. Lebo keď si negatívny ho chladáš, tie chyby, tak tie chyby nájdu teba. Vieš, tak sám tých hejter, to sám zežerú, sám seba, víš, to sú nešťastní ľudia. Dostávaš, čo dávaš. Aké je tvoje spirit animal, podľa teba? Čo je to, more? Jaké... Keby si bol zviera, čo si? Víš, čo sa mi páči na vec? Gorila. Ale áno, gorila, to je zviera.
ktorý je... Vyzerá z latučky. Podobáte sa trošku. No, taký z latučky, mačko more, ale keď sa nasera, roztrhne všetko. Áno, tak proste to je moje zviera, že tá opica, že proste nádherné. A to by som chcel vidieť naživo, že to by ma bavilo, že napríklad do tej džungle s gorilou, no a rozdáť si s King Kongom more. Alebo Čubaku. Ísť do Star Warsu. Ale to... nie, normálne, že gorila to je také zviera, že čo mi pasuje extrém, yes, že je to, krásne to, to. Niečo. Keby si bol auto, čo si? Auto, Trabant. Nie, keby som auto, tak... To Escalade, je... podľa mňa. No, to je... No, to tak, jak si mal v Amerike, keď si išiel do Vegas, ne? Čo ste no, mali? To si mal ten Chevrolet veľký, taký 7 no, miestný. Ten Tachón. To je presne. Chevrolet Tachón. Vážne, to je more iná. Keby si bol kreslená postavička, tak kto by si bol? Kreslená Pocahontas. No a vidia, išiel by som iš na to. Kreslená postavička, tak asi by som bol Simba. Simba, no, nice. Lebo má ťažkú cestu a potom na konci dňa on bol ten král. Keby si mal vybrať nejakú super schopnosť, čo by to bolo? Super schopnosť? Kao v prvom kole, hociko. Nie, to už ako si šport, nechcem toto. On je super schopnosť, asi by som takto, že super, že rozdávať tým ľuďom tú pozitívnu energiu. Že úsmev na tvári, že proste... možno, že aj mám v sebe niečo také, že keď vidím, stretnem sa s tým človekom, tak keď má zlú náladu, tak po dvoch minútach sa usmieva. A ja to mám to radosť. Mám radosť. A presne to, že keď sa takto už obklopí s tou pozitívnou energiou, nenávidím negatívnu energiu, nepustím sebe tú negatívnu energiu, skúsim sa vyhýbať tým ľuďom, ktorí majú tú negatívnu energiu, niekedy sa nedá, ale proste určite to, že vieš, užívať si to. Celé. Čo by si urobil prvé, keby si sa stal prezidentom? Úplne prvé, čo by si urobil? Aby som sa stal sa prezidentom, tak snažil by som sa spojiť ľudí, čo by bolo extrémne ťažké a čo by sa ani nedalo. Ja si myslím, lebo tie povahy, čo poznáme, ale pokusil by som sa, že naozaj, že máme jedno Slovensko a že by sme boli najvážnejší patrioti. Mm. Aj keď veľa ľudí, keď teraz tí zase hejtri budú, ty čo chceš, ty Maďar, ty chceš spojiť Slovensko. Víš, tak temu hovorím, že ty trulo, ja som narodil na Slovensku, ty trulo, ja som prezident. Ty trulo, ja som prezident, tak ty nechceš byť moju kláne, more, ísť preč. Víš, takže proste spojiť to celé, že aby jeden bol za všetky. Super. A tá sila je proste najviac, mohol by byť celá Amerika, ale tá malá 5 miliónová sila by bola Slovensko, taká sila, by som, že teraz bude toto, ale vieš, že proste nezotročiť tých ľudí, ale by boli všetci spojiť, spokojní, jasne. Ale spojiť a jeden za všetky. Nice. To je vážna vec. Takže budú voľby, Attila, vek, spojíme sa, more. Keby bol v kalendári Attilov deň na tvoju počesť, čo by si zaviedol, aby ľudia museli robiť ten deň? Nemám kalendári môj. Nemáš zatiaľ. Na Slovensku, ale v Maďarskom je 7. Potom ako budeš prezident, tak potom sa možno zavedie jedného dňa Attilov deň a že čo by si dal, aby ľudia v ten deň museli robiť? Nejaký rituál alebo nejakú vec, čo proste by si dal? Povedať si raz oče náš, že ďakovať, že je tu Attila. Dobre, ďakujeme Attila. Že tu bola pôsobná. Jedno jedlo, ktoré by si jedol po zvyšok života, čo by to bolo? Posledné, McDonald's, kámo. Ja som už nad tým rozmýšľal. Prisahám. No, prisahám. Môžu byť hociaké, neviem, ručne masírované kravy, stejky, hoci čo, more, ale mekáče, kámo, mekáče. Povedz mi najlepšiu knihu. Attila. Najlepší artist? Attila. Okay. Najlepší song? Attila. Rytmus. Attila. P.A.T.N. Mega M's. Jedna vec, ktorú by si zobral na opustený ostrov. Jedna vec, to musí byť dvaja. Žena a malý. Ne, vec, ne vec, človek. Vec, to sú akože vec, nie? To zdá. Ne, vec, nežijú. Jednu vec určite... A že ja som posledný človek a idem tam aj už... Lebo ne, oni sú tam, žena a mali sú na ostrove. Oni sú tam, lebo jednu vec, jednu vec, ktorú si chceš zobrať na ostrov. Mekač.
Nie, nie, mekáč, nie, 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 nie. Niečo určite, že tak, čo ma pripomína na ten život, čo som žil. Mm-hmm. Jednu z trofejí napríklad? Možno, možno, možno. Tam sú, tam má dve vlastne také najviac zásnejšie, mm-hmm. to je ten Bellator a to mm-hmm. Vemola, a takže z tých určite také niečo. Dve, lebo to je kariéra a vlastne to je mm-hmm. ten najväčšie a rodinu by som tam mal, tak tým okay. som bol spokojný. Vec, bez ktorej by si neprežil žiadny deň? Tabak, more. Teraz, momentálne. Čo okay. si objednáš, keď vôjdeš do baru? Buď vodu, keď nepijem, alebo Coke Zero. A keď piješ? A keď pijem, ja som, keď pijem, tak pijem buď borovičku, fakt, reálne tú moju, alebo domácu. OK. No, domácu. Nice. Domácu. No, domácu. Proste mi nechutí mm-hmm. žiadny nejaký whisky a tieto veci mi mm-hmm. nepasujú. Slovenská alebo pivečko. Klasika. A ty, alebo keď pivečko. Sa opýty, si akože zabavne, ja som alebo opýty, tak by si so mnou došťali by si. Krát z tisíc. OK. No, okay. Budú sa pijeme. No, ale ja necítim limity. Nemám limity. Proste ťa pod stolom by ste ma našli. Je proste dovtedy, kým ha, ha, hi, a zrazu kde ja ty na more. A jak často piješ akože do roka? Málo. To záleží stále od tých situácia, že čo je. To oslavy, znamená víťazstvo, oslava mm-hmm. bolo, čo je rozlúčka so slobodou, mm-hmm. svadba, nejaké narodeniny. Jasne. Strašne rád chodím s rodinou, mojom na chaty. To jasne. Je pre mňa, to je také najväčšie, že proste strašne dobre sa cítim ľuďmi, že ktorí sú naozaj že mm-hmm. rovnocenní, že mm-hmm. jednoduchí, že žiadne niečo, toto a to je pre mňa top. Také veľká vec. No, top, určite. Top. Pomená rýchlovečky. Pes alebo mačka? Pes. Káva alebo čaj? Čaj. Pláže alebo hory? Hory. Burger alebo pizza? Ticho, obidve more. Ale pizza. Pepsi alebo kola? Kola. Peniaze alebo sláva? Love. Lebo to potom bude sláva more. Sova alebo ranné vtáča? Ranné vtáča. Klasika alebo trendy? Trendy. Mm. Batman alebo Superman? Batman. Volať alebo písať? Volať, more. Čas alebo peniaze? Čas. Sloboda alebo rovnosť? Rovnosť. Bol by si radšej o polovicu nižší alebo raz taký ťažký? Nižší, more. Bol by si radšej škaredý genius alebo sexy hlupak? Škaredý genius, najvážnejšia. Mal by si po zvyšok života radšej štikutku alebo ten pocit, že sa ti chce kýchnuť, ale nemôžeš? Týko, to je ťažká otázka, ale asi kýchnuť. Okay. Predal by si radšej všetko, čo vlastníš, alebo jeden zo svojich orgánov? Všetko, čo vlastním. Bol by si radšej malý ako mucha, alebo veľký ako dinosaurus? Veľký ako dinosaurus, okay. More. Nechal by si si radšej narast chvost, alebo amputovať nohu? Všetko mám chvost, more. Keby si, výhoda, ne? No, ja nie. Keby si si mal vybrať, či ti vypadajú všetky zuby alebo všetky vlasy, čo by si si vybral? No vlasy. Okay. Veríš na osud alebo to máme v rukách? Verím osud, určite. Mali by ľudia robiť správne veci alebo by mali robiť veci správne? Mali by robiť veci správne. Okay. Správne môžeš vykradnúť banku. No, presne, tak precízne. Lebo keď nevedia to, až si precízny, tak tým pádom si šikovný a čiperný. Ale zase ten zodpovednosť a všetká potom vec je na tebe. Keď strom padne v lese a nikto to nepočuje, vydáva to zvuk? To je jasné, že nie, keď to nikto nepočuje. Jasné, že áno, do piči, veď čo som jemnutá. Jasné, vydáva to zvuk, ale keď nikto to nepočuje. Okay. Dobre, a posledná otázka, čo hovoríš na tento dnešný rozhovor? Bolo to super, chlapci. Bolo to úžasné, uvoľnil som sa a otvoril som sa vám. Povedal si veľa krásnych vecí, ja som nečakal takú hĺbku z teba. Ďakujem za tvoj čas, Starky, že si tu bol na Stopcaste. Ďakujem aj ja, veľmi držíme pekne. Držíme ti veľa palce, aby si vychoval veľa slovenských šampiónov. A ja vám, chlapci, a ja vám. A Attila Vek. Našim hosťom. See you guys. Thank you so much today. Boss. Stopcast.